Prešov. Super. Po 16. hodine teda, či všetko absolvovali v pohode a ako sa cítili na tom všetkom, čo pripravili prešovskí organizátori pre tento jubilejný 25. ročník Rally Prešov. 25. Slovakia Rally System je tým, ktorí reprezentujú a budú reprezentovať Peter Bartko a Matej Zajac s vozidlom Seat Ibiza 1,9 TDI, teda turbo diesel, prvý nafťák, ktorý sa nám tu predstavil pri slavnostnom predstavovaní. Peťo, aký je spoľahlivý, ako ho máte odskúšaný? No, tak to auto poznám väčšinou ako spolujazdec, toto je môj prvý štart domáca súťaž. Auto funguje, dobre pripravené, obliadku sme zrobili, tráte sú krásne, takže cieľ je vrátiť sa sem zajtra. No samé takmer superlatívy, takže už len treba k tomu prihodiť dobrý čas v rámci triedy. Vy ste v 12-kách, v podstate máte v triede len jedného konkurenta, ktorého si predstavíme o chvíľočku. No ale myslím si, že aj do toho absolútneho poradia nejaký solidný čas by sa celkom hodil. Uvidíme, ako nám podmienky a čas ukáže. No, nechcem nič hovoriť, pozerám sa smerom hore, ale ja verím, že to ešte minimálne do konca predstavovačky vydrží a že do rána to už bude, ak náhodou ešte čosi padne, tak to bude suché a že všetci súťažiaci nebudú mať problém pri voľbe toho, čo obuť na svoje súťažné vozidlá. Rovnako sa...